Progresívne Slovensko by chcelo zaviesť dúhovú propagandu. Ja, ako veriaca som, bola vychovávaná, že Boh stvoril muža a ženu. Ak sa na vznik života pozerám z vedeckého hľadiska, je to stále o mužovi a žene. Máme dar rozmnožovania, kedy obe pohlavia sú na seba naviazané. Nestvorila nás príroda v zmysle, že mužo-žena či ženo-muž je obojpohlavný. S tou, myslím si, problematikou v priamej nadväznosti súvisí aj rodinný život. Vštepovať deťom, že si už aj oni môžu určiť pohlavie, na aké sa cítia, nie je normálne, je to zvrátené. Je to jeden veľký experiment, ktorý sa tu snaží zaviesť skupina ľudí. Poviem to na jednoduchom príklade z praxe. Keďže som riaditeľkou základnej školy, tak sa stretávam s rôznymi anomáliami. Stalo sa, že chlapec prišiel do školy oblečený v dievčenskom oblečení, blúzka, k tomu iné dievčenské doplnky, vrátane vizáže tváre a dievča ako chlapec. Sú to stále ešte len deti, ktoré nedokážu samých seba vyhodnotiť a často sa stávajú terčom s posmeškou svojich rovesníkov. Bez súhlasu a finančnej podpory rodičov by to nešlo. Je normálne, aby rodič vštepoval zvrátenú ideológiu dieťaťu a aplikoval ju na ňom? Domáce prostredie má najväčší vplyv na psychický vývoj detí. Musíme rázne odmietnúť pretláčanie týchto zvráteností. Častokrát si ani mladý človek vo veku 18-19 rokov nevie vybrať vhodnú vysokú školu, univerzitu či zamestnanie a nie to ešte riešiť tému sebaurčenia. Predstavte si, že sa dieťa na škole stotožní, že je pes. Ja to ako pedagogička a riaditeľka školy nemôžem tolerovať. V súčasnosti to ale môžem odmietnúť bez trestnoprávnej dohry. Neviem si však predstaviť, keď progresívne Slovensko vyhrá voľby, budem braná na zodpovednosť. Ak ja či moji kolegovia takéto niečo nebudeme na škole akceptovať, porušíme zákon. Mala by som zaujať takýto postoj. Ak chceš byť psom, tak v triede budeš na reťazi, aby si niekoho neuhryzol. Obeť ti naložia kuchárky do misky pre psov a toaletu budeš vykonávať na dvore. Je to správne? To je predsa zvrátené, aby sme toto podporovali. Možno ma za moje názory budete súdiť, ale predstavte si prosím, že vaše malé dieťa ide do školy v prírode a jeden z pedagógov sa v tom čase stotožní s názorom, že je vlastne malým dievčatkom a bude chcieť byť na izbe s vašimi malými deťmi. Je to nemysliteľné. No, prichádzajúca dúhová ideológia prináša aj takéto zverstvá. Spamätajme sa prosím. Musíme si uvedomiť, že za posmešky voči LGBTI plus ľuďom budeme braní na zodpovednosť a hrozí nám väzenie aj na 5 rokov. Nikdy som nemala dôvod urážať lesby, gejov, veď medzi nimi mám aj kamarátov. Mne vadí všetko to plus, ktoré je za tým, celá tá zvrátenosť ďalších 72 pohlaví. Vadí mi dúhová ideológia, tá priveľká sloboda, ktorá nahovára našim deťom, že môžu byť čímkoľvek. Áno, vadia mi Pride pochody, kde sú ľudia oblečení sporo v rôznych maskách. Povedzte mi, ako matka 10-ročného chlapca, ako mu mám vysvetliť, čo sa deje na uliciach, keď sama som z toho zmetená. Muži v slipových tangáčoch s bičíkmi, či ženy s obnaženými prsiami v maskách mačiek, chlapi na vodítkach. Veď práve toto by malo mať vyššiu trestnú sankciu. Títo dezorientovaní jedinci verejne narúšajú psychický vývoj našich detí. Ak vo voľbách vyhrá progresívne Slovensko, za vyslovenie takýchto myšlienok môžem ponovom byť uväznená. Každý nech žije životom, akým chce, ale pre mňa je normálne, ak je otec mužom a matka ženou. Je to tak aj v prípade adopcie detí. Pomerne často sa stretávam s názorom, kde porovnávajú ľudia rodiny. Uvediem príklad. Muž so svojím mužským partnerom si chcú adoptovať dievčatko. O tom,
že skoro žiaden homosexuálny pár si nechce adoptovať rómske dieťa alebo postihnuté dieťa, sa teraz ani baviť nemusíme. Chce si teda adoptovať takýto pár dieťa, pričom to dieťa by malo mať aj otcovský, aj materský vzor. A tu prichádza k argumentom ľudí, že veď bude mať dieťa normálny život, normálnu výchovu, lepšiu ako vo výchovnom zariadení. Často padne otázka, či by bolo lepšie, ak by takéto dieťa žilo v rodine otca a matky alkoholikov alebo drogovo závislých, či v rodine, kde sú rodičia tyranmi. Tu je podľa môjho názoru nesprávny výklad a porovnávanie. Treba porovnať klasickú rodinu a homosexuálnu rodinu. A potom deliť alkoholikov a drogovo závislých tyranov aj u jedných, aj u druhých. Heterosexuálne páry čakajú na dieťa možno aj roky a zrazu chceme uprednostňovať homosexuálne adopcie len preto, že sa cítia diskriminovanými. V zahraničí sa udial prípad, kedy preoperovaní rodičia aspoň navonok porodili dieťa. Muž porodil dieťa a žena bola otcom. Muž, ktorý sa narodil ako žena, rodil a žena, ktorá výzorom miatla personál nemocnice, bol v skutočnosti muž. Stratili ste sa v tom aj vy, skoro aj ja. Povedzte mi prosím, ak dieťa bude vyrastať v takejto anomálii podporovanej štátom, tak bude chápať takémuto rozdeleniu rodičov. Je to fér voči dieťaťu? Nemyslím si, že by sme mali meniť v ústave výklad a zavádzať pojmy ako rodič číslo 1 a rodič číslo 2. Žena má byť ženou a chlap chlapom. Predstavitelia progresívneho Slovenska by chceli zlegalizovať drogy. Nedá mi nevyjadriť sa opäť skrz moje skúsenosti zo školstva. Pobavme sa napríklad o bežne dostupnom žuvacom tabaku, ktorý si v dnešnej dobe deti vylepšujú pridaním sklenej vaty, aby im nikotín skôr prešiel do krvného obehu cez dorezanú ústnu sliznicu. Ak budú drogy zlegalizované, tak sa obávam, že naše deti nebudeme vedieť dostatočne dobre chrániť ani na pôde školy, ale ani mimo nej. Ako žena, matka 3 detí, zastávam názor, aby ženy na pracovisku mali viac voľna počas svojich dní, keď majú problémy s menštruáciou. To si viem predstaviť, že posilníme práva žien nad rámec súčasného stavu a túto úpravu zavedieme aj do zákonníka práce. Čo však bude s osobami, ktoré majú rôzne pohlavia? Čítam, že v súčasnosti existujú už desiatky pohlaví. Neviem si predstaviť, čo nastane, ak sa aj im nevyhovie. Keď príde transrodový chlap do zamestnania a bude si chcieť uplatniť takýto deň voľna a prirodzene mu to nebude umožnené, tak bude môcť žalovať štát a domáhať sa svojich práv. Ale akých práv, keď on je v prvom rade muž a nemá menštruačné syndrómy? Nech si hovoria, čo chcú progresívci, ale o 100 rokov, keď niekto nájde naše pozostatky, tak nepovie, že našiel gender queen alebo pán gendera, ale jednoducho povie, že to bol muž alebo žena. Tu nejde o potlačanie ľudských práv, ale o diagnózu. Podľa medzinárodnej klasifikácie chorôb má na Slovensku od 1. januára 2022 klasifikáciu aj diagnóza F64, čiže duševná choroba, ktorou je transsexualita. Toto novodobé dúhové náboženstvo má vo svete teda aj vlastnú diagnózu. Prosím, upriamte sa na to, že toto nie je diagnóza určená na Slovensku, ale je stanovená medzinárodnou organizáciou. V danej tematickej oblasti všetko na seba nadväzuje, preto sa nebudem opakovať, ale jasne a bez akýchkoľvek pochýb budem bojovať za to, aby najmä na školách, ale aj na iných miestach nevznikali napríklad tretie typy záchodov. Zostanú len ženské alebo mužské. Nič viac. Vyzývam vás, rodičia, matky a otcovia, aby sme neboli nečinní, keď ide o naše deti. Spojme sa a povedzme jasné nie budúcnosti
akú ponúka progresívne Slovensko. Diskutujme o tom na chodbách škôl, všade, kde sa len dá a vážne sa zamyslíme nad výchovou a budúcnosťou našich detí. Povedzme jasné nie experimentom, ktoré progresívne Slovensko chce skúšať na našich deťoch.